Jak AI modelky. Vidíš, AI zoberie prácu teda im asi. Hegmov, keby som ti drbol kladivom, tak by ti mal z toho narast sval, nie? Čím, halo, lásenka! Kto by sa učil nemčinu, takú kokotinu, prosím ťa. Na čo by si sa tu limitoval nejakým slovenským trhom? Chodí rovno proste na Európu. Hej? No. No, čo nás dnes čaká? Dobré ráno. Dobré ráno. Mali by sme si sa naučiť nejaký náš vlastný slogan, tak budeme takto pokračovať. No a teda, dnes to bude vlog číslo 1 so mnou. Prevedieme vás trošku môjim pracovným takým klasickým dňom. Každé ráno začínam samozrejme športom, teraz je to momentálne posilovňa, chodím inak, môžeš natočiť, VM Rača. Spravíme im trošku reklamu. Je tam, super. Najskôr posilka a vidíme sa tam. Som tvoje ADHD strihy tam chcem. Takže tu sa rozhýbem a potom pôjdeme hore a dnes pôjdeme biceps, triceps a nohy. Takže taký... Takže takto vyzerá deň SEAL. Okay. No. Keď ti chýba činka, ako tu, že ti chýba 20 a chceš cvičiť s 20, tak si zober 22,5. Zober si tú vyššiu. To je asi osud. 2,5 kg rozdiel je cítiť na biceps. Teraz si dám tak 30-40 sekúnd pauzu a pôjdem znovu 10, 5 a 5. Potrebujem sa teraz dostať do úplnej pohody, ako keby úplne že zregenerovať, aby som bol pripravený do ďalšej série. Keďže chcem rozvíjať, ako som ti hovoril, že silu pôjdeme dnes 5x5, tak to má byť dnes o sile, nie o svalovej vytrvalosti. A snažím sa ísť do maxima, ale nie do takého, aby som poškodzoval svoje svaly, pretože ad jedna to je blbosť pre naturálnych cvičencov alebo športovcov ako takých, že nikto nechce poškodovať svoje svaly, svoje telo. Taká paradigma, že vlastne sa ti poškodia svalové vlákna, telo ich opraví, zregeneruje a potom budeš mať väčší sval. Úplná pičovina. Však to už veda dokázala, že za rast svalstva môže svalové napätie a nie svalové poškodenie. Však to takouto paradigmou, keby som ti drbol kladivom, tak by ti mal z toho narast sval, nie? Čo sa asi úplne nedeje. A hlavne sa to strašne ťažko regeneruje, keď chceš cvičiť každý deň, tak nechceš poškodovať svoje svalstvo. Takže ideš do zlyhania, aby si rozvíjal tú silu, ale nie do takého, aby si poškodoval svaly. A keď sa budem zakecávať, tak aspoň dobre, lebo si oddychne viac. To mám inak rád, že sú všade zrkadlá v posilovni, lebo my narcisti, vieš, čo sa máme strašne radi, tak milujeme sa stále pozerať na seba. Že medzi sériami mi rýchlo ujde čas, že sa zapozerám na seba niekedy, že je dobré a zabudnem, že mám cvičiť. Ako teraz skoro sa mi to stalo. V jednej posilke, v ktorej som bol napríklad v Žiline, nebudeme menovať, tak je to o tom, že musíte to fitko sadnúť, že musí sa tam cítiť dobre. Ja sa preto cítim dobre tu. Tam smradlové fitko proste chytíš činky, máš ich smradlavé od železa, ale čo je najhoršie, to sú tie pohľady ľudí. Keď začínaš cvičiť a dojdeš do nejakej komunity, kde chodia niektorí každý deň, tak v niektorých fitkách to je viac, v iných menej. Ale tam to bolo tak, že vidíš tie nepríjemné pohľady ľudí a si v duchu čítaš z očí, že si hovoria, kokos, čo tu chce tento mladý nový typek. A to je možno niekedy aj blok pre mladých, ktorí chcú začať cvičiť, ale nevedia, že čo ako, nevedia, ako sa zorientovať, nevedia, že ako fungujú stroje a tak ďalej, tak sa cítia niekedy možno trápne a tieto jebnuté pohľady ich niekedy proste zastavia a nejdu cvičiť. Takže treba sa na to vysrať a treba si nájsť fitko, kde sa toto nedeje, kde sa cítiš proste dobre. Mňa extrémne fascinuje, že keď ľudia vychádzajú z niečoho z minulosti pred x rokmi, že napríklad ľudia chodili bosi, no ale zabudnú povedať, že ale ako mali tí ľudia kvalitu života, napríklad, hej? Že vykázať z toho, že dobre, jedzme len mäso, lebo naši predkovia lovili a keď lovili, tak vtedy začal mozog príjmať tuk a tým pádom to začal vyvíjať a teda. No ale zabudnú povedať, že ale kvalita života ľudí bola aká. Priemerný vek dožitia bol aký. Takže vychádzať z toho, že naši predkovia žili takto, žijeme tak my dnes, je totálna kokotina cestná. Chápeš? Takže to len na margo toho, že máš cvičiť bossy alebo si dávať vánsky, keď cvičíš. A choď si zabehnúť 12 minútovku vo vánskach alebo bossy. Nebudeš takto hopsať. To bude bolieť celý človek a ráno sa nepostavíš z postele, lebo budeš mať krvať tak rozjebaný, že dovidenia.
tak nedávajte si vánsky na cvičenie, to si môžete dať na skateboard. Môžem povedať, že máme za sebou tréning, dám si ešte 10 minút bike, také kardio na vypotenie, potom rýchly stretching a odtiaľ pôjdeme ku mne do kanclu. Neskôr sa presunieme na rýchly obed s našou kreatívnou tvorkyňou a s našim káremananom. Stop it. Get some help. To je presne to, čo som ti hovoril, ako hovorí, že ten editor by chcel podnikať. To, že si dobrý editor a kameraman, to neznamená, že budeš mať aj dobrú firmu, nejakú produkčnú. To sú dve rozdielne veci, lebo ty teraz pracuješ ako keby na nadšení toho, že kameruješ, že proste točíš, že ťa to baví a robíš všetko, si ako keby freelancer. Ale keď budeš mať väčšiu firmu a budeš si hľadať ľudí, ktorí budú pre teba točiť, tak ty už nebudeš chodiť do toho terénu a možno zistíš, že kokos, ty nechceš byť ten podnikateľ, lebo chceš robiť túto aktivitu, že ty chceš chodiť do toho terénu, točiť to. A keď si podnikateľ, musíš fakt už pracovať potom úplne inak, manažersky na svojej firme, ale už nerobíš tie aktivity točenia, ale manažuješ tých ľudí, vzdelávaš ich, robíš jedna na jedna, aby si ich posúval, aby boli lepší, aby oni boli lepší a točí. To je úplne niečo iné. Akože byť podnikateľ je úplne samostatná profesia. Hej, že to je normálne povolenie. Podnikateľ. A má určitú náplň práce ten podnikateľ, ktorú musí robiť. To, že ťa niečo baví a si v niečom dobrý, neznamená, že budeš mať aj dobrú firmu v tej oblasti, ktorá ťa baví. Takže, a to je sveta pravda, že nie každý môže byť podnikateľ. A nie každý musí byť podnikateľ. Že úplne v pohode je zostať pri niečom, čo ťa baví, robiť to. Dnešná doba je skvelá v tom, že môžeš byť živnostník, povedzme, a robiť tú tvoju aktivitu, ktorá ťa baví proste na živnosť, sám na seba. Preto vznikli proste freelancery. Že ten trh sa extrémne mení a niektorí tí starší podnikatelia, s ktorými sa ja stretávam, nechcú a nemôžu pochopiť, že niektorého ačkového človeka, ktorý je napríklad popiči kameraman, ho nedostaneš do tvojej firmy len, že bude robiť pre teba na full time. Pretože on je dobrý v tej tvojej aktivite, ale chce robiť hentým. A to je úplne iný mindset a to je tá doba, ktorá sa dnes zmenila, ktorá ale podľa mňa je popiči. Žijeme extrémne popiči dobu, ja si myslím. Lebo všetci nadávajú, že ako je zlé, neviem čo, ale keď si to porovnáš ja neviem, keby naši dedovia chceli podnikať, kde mohli podnikať mimo Slovensko? Nemohli ani podnikať, keď žili v drbnutom komunizme. A dnes, kokos, doslova pod klávesnicou máš dnes celý svet, ty môžeš podnikať zo Slovenska do celého sveta, keď si online. Informácie sú dostupné, je to iba o tom, že či chceš, nechceš, či zdvihneš ten zádok, proste naučíš sa nejaké veci o tom a jasne je svojím spôsobom ťažká doba, všetko je drahé, žijeme aj čudnú dobu, ale tá doba podľa mňa bola vždy čudná a princíp je stále rovnaký, že ľudský mozog sa za posledných 100 rokov moc nevyvinul, je stále rovnaký, že menia sa len kulisy, ale herci zostávajú a hrajú furt to isté. Neviem, čo som tým chcel povedať, ale nejak som sa zakecal. Chcel som vytrieť stroj. Vždycky potom, keď som na tom bajku, využijem na to, že... pozor, padni. Využijem na to, že hodím storku, kým šlapem, lebo inak nemám čo sa s tým naťahovať. Dám si 10 minút také rýchle kardio, trochu rýchly stretching a válim proste. Čiže na taký doťuk, vieš? Jednoducho len proste tie nohy trošku. A je sranda, že ako podvedome som si teraz uvedomil, že idem rýchlejšie, keď ma točíš. Ja tým, že ja som celý život športoval, tak to mám tak naučené, že je to pre mňa závislosť, bez preháňania, normálna závislosť, pozitívna asi. Aj keď sa hovorí, že športom k trvalej invalidite, tak pre mňa je to pozitívny návyk. Každé ráno idem, urobím niečo pre seba, rozprúdim to telo, cítim sa úplne ináč. A keď nepôjdem, tak ten deň je potom totálne iný. Aj celý týždeň je totálne iný. Normálne budem mať ako keby abstinenčné príznaky, keď nebudem dlhodobo trénovať. Takže teraz je to v poslednom čase posilovňa, ale kombinujem to. Že proste každé ráno chcem začať športom. Vždy som to mal tak, že som chodil cvičiť po obede, ale odkedy sa mi narodila moja malá, tak som celý ten v podstate program alebo celý ten môj denný režim musel prehodnotiť a nemal som rád inak trénovať ráno, nenávidel som to, ale zvykol som si. Aj telo si zvyklo, teraz je to úplne v pohode a už si toto telo pýta. Hovorím, že opakujem sa, ale je to závislosť, keď 2-3 dní proste trénovať nepôjdem, tak sa budem cítiť zle. A videl som aj nejakú štúdiu, že veľké percento úspešných podnikateľov nejakým spôsobom proste športuje. A tým, že som ja hral futbal, inak je brutálne, že vidíš strašne veľa podobností medzi futbalom a firmou. Že, ale skôr ako keby z hľadiska trénerstva, že veľa o tom aj s Davidom, s našim kolegom, polemizujeme a bavíme sa, že zadýchaný som jak pes inak. Si nevšimaj.
späť, že bavíme sa o tom, že aká je tam podobnosť medzi kolektívom, že proste líderstvo, že ten tréner musí byť líder, musí byť psychológ, musí vedieť rozprávať tak, aby tí ľudia za tebou išli, cítili to. Preto sú úspešní tréneri a neúspešní. Preto neexistujú, teraz trošku k futbalu odbočím, neexistujú dobrí a zlí tréneri, existujú úspešní a neúspešní tréneri. To je podstata, nie je dobrý a zlý. A to je aj vo firme. Môžeš mať ten istý tím, ale keď vieš s tým pracovať inak, vieš pracovať na silných stránkach ľudí, vieš ich manažovať lepšie, vieš byť líder, ktorý je v prvej línii a vedie ich a motivuje ich a oni za ním idú, tak budeš mať úplne iné výsledky. Takže futbal, profesionálny futbal a šport, alebo možno vo všeobecnosti kolektívne športy, majú veľkú podobnosť s tým, ako riadiš, vedieš firmu. Akože fakt, takže mňa ten futbal strašne ovplyvnil, že dalo mi to strašne veľa do života. Preto aj to jedno reelsko, čo sme točili, dávajte deti na športy. Extrémne dôležité. Naučia sa disciplíne, pravidelnosti. Moja extrémna výhoda, sa teraz tak pochválim. Brutálna disciplína. Úplne, že železná disciplína. Ja keď si niečo poviem, že to budem tak robiť, tak to budem robiť za akýchkoľvek okolností. A to ma naučil futbal. To je strašná moja výhoda. Proste extrémna disciplína. Nepolavím, neuhnem. Idem bombiť. Toto si musím pozrieť za 10 rokov, že či to tak stále je. Ešte minútu a pol a balím to. Inak mám notifikácie stále stíšené počas dňa celkovo, lebo ťa to extrémne vyrušuje proste, že dovolajú sa mi ľudia, ale na komunikáciu mám vyhradený len blok medzi 13:30 a 16:30. Dovtedy proste mi nechodia notifikácie, nič. Si zober, že si napríklad v posilke alebo robíš nejakú inú aktivitu, kde chceš byť tu a teraz a iba to pozeráš ping, to ti to vyruší. Môže to byť nejaký negatívny e-mail napríklad. Ovplyvniť celý tvoj deň. Hej, a takto, keď napríklad si musíš dávať na toto pozor, že to je tá disciplína. Keď máš napríklad klientov, pracuješ s klientmi ako my, sa stávaš ich otrokom. Proste riešiš ich problémy vo firme, nie tie svoje. To není dobre. Stíšené a máš len vyhradený blok na to, že kedy s nimi komunikuješ. Takže tak stíšujem notifikácie. Hneď keď skončím. Haló, Lásenka! Čau. Si tam? Aj moja Vandička tam je? Vandi! Bye bye. Vandi, bye bye. Ľúbim ťa, čau. Bye bye. Každúvačku asi vyplujem potom. Určite je po anglicky už? Že chodíme na angličtinu každý pondelok. Ja so mnou chodí, hej, chodíme. Ona už chodí od 5 mesiacov, niečo také. Tryhard. Po nemecky. Kto by sa učil nemčinu, takú kokotinu, prosím ťa. Ale zrovna nemčinu by som sa neučil, však nemčinou sa dohovoríš kde? V Rakúsku a v Nemecku a that's all. Angličtina to je jasné, a keď by som sa mal učiť druhý jazyk, alebo chcel, aby moja mala sa učila nejaký druhý jazyk, tak určite španielčinu. Vieš. No, tak skončím. Posilku, keď skončím, presúvam sa ku mne do kanclu a medzi časom využívam. Vždycky je ideálne využívať proste čas. Vieš, presúva sa, tak telefonuješ niečo, čo si nestihal, aby si vyžmykal z toho dňa čo možno najviac. Tak volám mojim babám, že ako sa vyspali, lebo keď odchádzam, oni ešte spia. Minule mi napadla aj myšlienka, že je ideálne mať milióny, aby si nič nemusel robiť a chcel by som výrazne viac času tráviť s mojimi babami. Že fakt, že keď je ten víkend a som s nimi non-stop a vypúšťam tú prácu, tak je to úplne, že pecka. A keď mám tú malú, to si extrémne užívam, akože ona je brutálna fakt. Ale razím teóriu a som presvedčený o tom, že seba musíš mať vždy na prvom mieste. Keď si to aj hovoril, že všetko je o pocite. Však to je motivácia podľa mňa každého človeka väčšinou, že sa chceš cítiť dobre. Dobrý pocit. To je to, čo ty chceš. A potom si tam za to dávaš, že ti ho prinesie titul na vysokej škole, preto ideš na vysokú školu, táto práca, peniaze a XY ďalších vecí. Ale ten cieľ podľa mňa je cítiť sa dobre. Každý človek sa chce cítiť dobre. Egocentrické znie to akože povrchne, ale dávajte seba na prvé miesto. Že majú aktivitu, preto sa so mnou nerozprávali poriadne. Boli zaujaté. Pozri, spomeň čerta. Mohli spomenúť radšej 500 €. Áno, láska, akurát o tebe hovorím. Videl si? Áno, videl, pecka. Akurát o tebe hovorím, že aká si fantastická. Dobre, bye bye. Bye bye. No, a teda to som chcel povedať, že ona od malička robí s ňou také veci, že to je brutál, že vieš, na rozvoj, rôzne cvičenia, na rozvoj jemnej motoriky a takto môžeš ísť oblasť po oblasti, že sa jej fakt venuje naplno a že to je vidieť na tej malej extrémne. Že ona, ty kokos, mala rok, alebo rok a niečo, ona vedela presne, ti rozumela vo všetkom, čo ty chceš. Hej, a napríklad ju naučila hneď, že gesta, posunkovú reč, že vieš, že ešte, napríklad. To sa veľmi skoro moja mama naučila, to bola taká brutálna pomôcka, že častokrát ti to decko pláče, že ty nevieš, čo ono od teba chce a nevieš to prečítať, keď ti vie ukázať.
ešte, alebo niečo iné, tak to je strašná extrémna výhoda. Tá moja malá ma extrémne naučila strašne veľa aj o mne, o mojom egu napríklad. Ma capla do tváre viackrát a stáva sa to akože stalo sa to často. A hneď ako ma capla, tak schovala sa ruky, uvedomila si, že urobila niečo zlé proste, ne? A moje ego ti povie, tatkové, že ty kokos, ako ma môže moja vlastná dcera tu capať, neexistuje a máš chuť akože nastavím hranice. Nie? Ale ty nenastavíš hranice ani krikom, ani ničím iným a keď pôjdeš viac do hĺbky a uvedomíš si, začneš si trošku tam študovať, čítať, prečo sa to deje iba pri tebe, nikde inde, iba tebe sa to deje, tak prídeš na to, že vlastne je to opačne, že pri tebe sa cíti najbezpečnejšie. A tým, keby ja som že zakročil extrémnym spôsobom, tak naopak, by som zabil to v nej, ten pocit istoty u mňa, alebo nedaj Bože, že by si je to vrátil. Nikdy by som neudrel svoje dieťa. Ale chcem jej jasne ukázať pozitívne vzory, lebo dnes ty kokos je to podľa mňa aj pre mladých je ťažká doba v tomto, vieš, že nevedia nájsť dobré pozitívne vzory a potom sú, ako však mohli by sme rozoberať asi fenomén sociálnych sietí, že čo všetko do toho vstupuje, ale neviem, že či chceme ísť až tak ďaleko. Takže... Pojedeme. No, dobre, máme posilku za sebou, odtrénované, presunul som sa už ku mne do kanclu, kde každý deň si prejdem nejakú svoju rutinu, že začínam vždy každý deň 5 minútovou meditáciou. Potom pracujem inak s diárom, pracujem v blokoch. To znamená, že zväčša idem, že 50 minút úplne, že deep work, potom 10 minút pauza. Volá sa to inak aj technika Pomodoro, ja to poznám od nejakého Taliana, ktorému sa nechcelo učiť, tak si zobral ten časovač v tvare Pomodora a nastavoval si to a učil sa. Ja mám 50 minút, pracujem, 10 minút pauza. Takže dojdem do kanclu, pracujem s diárom, to čo urobím prvé, každý deň si prejdem nejaké svoje ciele mesačné, kde mám nastavené, že čo ten mesiac sa musí udiať, čo sú tie najdôležitejšie tasky. Mám to vždy rozdelené na týždeň a teda a potom vlastne si prejdem tie cieľe a tu mám také svoje veci motivačné, že čo robiť a nerobiť a potom idem už na ten týždeň, čo je najdôležitejšia vec, ktorá sa musí určite udiať ten týždeň, tam máte dôležité tasky a mám tam potom také svoje motivačné veci typu o tvojom živote sa rozhoduje, keď sa ti nechce, daj každý deň 100% myslenie prvej ligy, keď budeš zomierať, budeš ľutovať to, čo si neurobil, nie to, čo si urobil, to ma vždy tlačí, že kokos rob. Potom tu mám svoje nejaké finančné veci, že 1 000 000 eur, reč, tela, vystri sa a tak ďalej. Buď najlepšou možnou verziou seba, ako by sa zachovala tvoja najlepšia verzia v danom momente, disciplína. A potom tu mám takú podstatnú vec, že ak niečo chceš, nemusíš sa na to furt pripravovať, proste začni. Nečakaj na dokonalosť. To bola dlhodobo moja chyba, že som strašne chcel všetko si premyslieť, pripraviť si to extrémne, až si to celé tak prekombinoval, že vlastne si to ani neurobil. Ani si sa do toho nepustil. Teraz, ak niečo chceš, začni to robiť hneď. Takže prejdem si to a idem pracovať. Následne toto mám takto vychlivikované. Mám už naplánovaný celý rok dopredu. Rozdeľujem to na kvartály, že každý kvartál, čo je tá najdôležitejšia vec. Dám si dokopy všetky ciele na celý rok, že čo chcem, aby sa udialo, kam chcem, aby sme sa posunuli. To vždy robím tak niekedy v novembri, že aby v januári sme už išli bomby na ten ďalší rok. Následne to rozdelím na kvartály, že každý ten kvartál, prvé 3 mesiace, čo sa tam musí reálne udiať. A aby sa to udialo, rozdeliš to potom na mesiace. A to vždy na začiatku mesiaca si potom rozdelíš na tie dané týždne. Zväčša to robím v nedeľu večer, že si to všetko prejdem a poviem si, že čo ma čaká celý ten ďalší týždeň. A vždy, toto je z knihy jediná vec, že nájdi si 1, 2, 3 veci, ktoré ťa najviac posúvajú, ktoré majú najvyšší potenciál z pohľadu pozitívnych dôsledkov do budúcnosti, akože smerom k výsledku. To znamená, že tuto už presne budeš vedieť, čo je priorita na tento týždeň, čo sa musí určite udiať, ktoré dni sa to má udiať a tak ďalej. A takto si to plánuješ, že keď niečo nestihneš, tak si to ďalší týždeň proste prehodíš a celé si to ako keby zvaliduješ tým mesiacom, či to je v kolaborácii s tými tvojimi danými cieľmi a že či tieto aktivity, ktoré robím, ma posúvajú tam, kde chcem. Pretože to sa určite stáva veľa ľuďom, že robia nezmyselné veci počas dňa a majú pocit, že extrémne makajú, že kokos, brutálne robím všetky tie dôležité veci, čítam tie knižky, ráno skáčem do tej studenej vody, potom všetko chodím večer vyčerpaný, no ale zistíš, že keď sa na to pozrieš, na ten jeho pracovný deň, tak sú to ráno tréning, dobre toto, potom skočil som do vody, potom tuto čítam si nejakú motivačnú knižku, potom vybavím nejaké 2-3 e-maily. Nepodstatné, potom už idem na obed, lebo však som hladný, treba si dať obed, pokecam túto s kamošom, potom sa vrátim, pozriem si 2-3 hodinky nejaký podcast, už je tak podvečer a zasa niekomu odpíšem a vlastne vôbec nejdeš smerom, ktorým si chcel a máš pocit, že strašne makáš, ale v skutočnosti nerobíš tie dôležité veci. Takže 5 minút meditácia a ideme na to. Dám si túto časovač na hodinkách, pink. A len sa sústredím na svoj dých, snažím sa vypnúť tú vedomú myseľ, uvoľniť sa a to sa budem snažiť na chvíľku vypnúť na tých 5 minút. Takže bye bye.
vypnem a čo urobím po tej meditácii, tak je taká jedna vec, že precítim ako keby celé svoje telo, že nechám prejsť takú vlnu, že palce na nohách. Úplne, aby som si uvedomil totálne každú časť svojho tela, cez lítka, sprítomniť sa a udržať si taký svoj vnútorný pokoj. Idem robiť tie úlohy, ktoré som si stanovil a idem ich robiť bez ohľadu na to, či zvonku je na mňa nejaký externý faktor v zmysle, že napísal mi teraz nejaký klient niečo, čo potrebuje riešiť. Na to sú tam iní ľudia. A toto je niečo, čo sa stále učím, stále sa to učím robiť lepšie, že hovoriť na niektoré veci nie bez pocitu viny, to je extrémne ťažké. Akurát teraz nás oslovil nejaký ďalší klient a chcel by sa mi spolupracovať, ale na začiatku už cítime, že to nebude s ním ako keby ľahké a že si tam nejako nesedíme, tak ideme tú spoluprácu, teraz som to akurát riešil s kolegom, že ideme to proste odmietnúť, lebo to už na začiatku vidíš, že kto je a nie je problémový klient, že aký máš asi pri ňom pocit, že či mu budeš vedieť byť pridanou hodnotou alebo nebudeš vedieť. A potom tam jasne vstupujú nejaké ďalšie okolnosti a faktory do toho, ale dáš potom proste ľuďom povieš reálne feedback, že mrzí nás to, ale ako nebudeme spolu robiť, vieš. No Nazďo, no ako si na tom? Ja ti poviem, točíme ešte v kanclu nejaký obsah a dohodíme teda, že dajme 11:30 ten obed, kde preberieme všetko podstatné a potom môžeme ísť na tú Vidricu. A dajme 11:30 niekde v meste, môžeme dať Soho na Laurínskej, čo ty na to? Dobre, Tinu vyzdvihneme a dávam ešte tomu Davidovi, že či niečo teda nechcel. Mám ťa na sluchatkách, môžeš kľudne hovoriť. No to treba vytestovať, že či to tak bude. Že či to je v tom, že presne či to je v hodnote. Že či to je, že cena je zlá za tento počet, alebo že či cena je zlá vo všeobecnosti. Môžem povedať, že mám za sebou prvý pracovný blok. No a v podstate sme riešili s Davidom, so šéfom nášho marketingového týmu, tak sme riešili dnes náš projekt, digitálny produkt a je to celoeurópsky projekt. Respektíve ideme Európsku 27 a Ameriku, Kanadu, Austráliu a Nový Zéland. Aj keď teraz viac dávame ten fokus na Európu. Riešili sme proste pricing a ponuku a tak ďalej, čo je veľmi dôležitá vec. Začali sme ten náš projekt tento rok asi 3 alebo 4 mesiace dozadu. Pokladám to za náš jeden z najdôležitejších projektov a v roku 2026 mu dám absolútnu prioritu, lebo to má obrovitánsky potenciál. Však možno potom niekedy sa s vami aj podelím, že o čo konkrétne presne ide. Riešili sme pricing, čo je zväčša aj problém väčšiny začínajúcich e-shopov alebo klientov, že nie je problém sa dostať k objednávkam. Ale problém je to urobiť celé tak, aby to dávalo ekonomiku. A to je zväčša aj pri e-shopoch problém, pri ľuďoch, že oni, tí zakladatelia, ktorí idú s nejakým novým projektom, povedzme, vyvinú si ten svoj produkt, vytvoria ho, zamilujú sa do neho, častokrát nevychádzajú vôbec z nejakých potrieb toho trhu alebo z nejakej analýzy toho trhu, že či vôbec ten produkt je on záujem, nie je záujem. Ale oni z nejakou svojou paradigmou si žijú, že toto je fantastický produkt, ktorý my chceme predávať, majú k tomu aj citovú väzbu, lebo však ho vytvorili a za každú cenu ho chcú tlačiť na ten trh a nie sú ochotní nejak kalkulovať a prispôsobovať sa tomu trhu ako takému. Proste musíme za každú cenu toto predávať v takej cene, lebo ja som presvedčený o tom, že to je top produkt a normálne chcú rozbiť hlavu múr a častokrát si rozbijú tú hlavu, nie ten múr, pretože ten trh im jasne dáva feedback, že my to nechceme, alebo nechceme to v takejto cenovke. No a potom tí klienti hľadajú, že tak asi chyba bude niekde v reklame, alebo robíte zleté marketing, vyhádžu sa z peňazí a nie sú ochotní, keď sa bavíme o výkonnostnom marketingu, proste to upravovať tú ponuku a tak, aby to dávalo ekonomický zmysel, aby to bolo proste škálovateľné pre teba, keď sa bavíme o výkonnostných kampaniách. A to je rovnako náš príklad, že to je úplne normálne, že na začiatku sa dostávaš k objednávkam, máš nejaký cashflow, ktorý je extrémne dôležitý, lebo keď nemáš vo firme cashflow, ťa to zabije, takže musíš mať na začiatok ale investíciu, aby si to tlačil. Takže tie objednávky ti chodia, ale stále ani my nemôžeme hovoriť o nejakom zisku. No a hľadáme teraz, kalkulujeme, pracujeme s ponukou, pracujeme s kreatívou na rôznych smeroch, pracujeme s pricingom a zistujeme, že dobre, toto je tá hladina, už jasne máme vytestované, že produkt je dobrý, funguje, predáva sa, vieme sa dostať k objednávkam, keď zvýšime, správa sa to takto a tak ďalej. A teraz hľadáme proste ten stred, aby si to sadlo, aby sme vedeli proste robiť z toho kvalitný zisk a potom, aby sme to mohli škálovať. A v ideálnom svete sa vykašľať na slovenský trh a pustiť sa rovno do zahraničia. Keď máte digitálny produkt ako my, je to fantastické. Proste ideš celú Európu, to je to, čo som hovoril do obeda, že pod klávesnicou máš dnes celý svet. Počul som toho Rataj sa on volá, tuším, čo má Tatry Mountain Resorts, tak povedal výbornú myšlienku, že malé peniaze stojí rovnakú energiu, čas a úsilie, ako zarábať veľké peniaze. Chápeš? Zarábať malé peniaze stojí rovnakú energiu, čas a úsilie, ako zarábať tie veľké. Takže keď chceš zarábať tie veľké, tak choď rovno po nich. Na čo by si sa tu limitoval nejakým slovenským trhom?
choď rovno proste na Európu, pretože keď uspeješ tam, tak to má obrovitánsky potenciál. A keď si to zoberieš z pohľadu napríklad ceny reklám, tak my keď vidíme tento náš projekt, ktorý máme a produkt, tak sa tam zväčša vieme dostať na lepšie cenovky ako na Slovensku, že je to lacnejšie. A to ideme celú Európu. Mám v pláne urobiť k tomu case study, že ako sme postavili e-shop, našli produkt, ako sme sa na to pozerali, ako sme si urobili analýzu trhu, ako sme začali ten testing. Podstata je aj tá, že my si hovoríme e-commerce špecialisti a máme líniu, kde pomáhame e-shopom zvyšovať tržby. Tým, že my máme tú našu vlastnú skúsenosť, že máme ten náš vlastný e-shop, riešime všetky tieto veci okolo toho, že to nie je len o tom, že klikáš reklamu, že musí sa na to dívať proste biznisovo, to je dôležité. Tak vieme byť o to viac extra pridaná hodnota pre tých klientov, ktorí tie e-shopy majú, pretože to máme sami zažité na nejaké naše vlastné skúsenosti a sami to robíme. A bola by blbosť, keby sme nerobili svoj vlastný e-shop, náš vlastný projekt, keď sme akože v tomto extrémne brutálni. Teraz prišiel jeden klient prednedávnom k nám pred sezónou a mal nejakých 130 objednávok denne a v krátkom čase s nami už bol na 500 objednávok denne za porovnateľné náklady. No ale však skúste mi vypovedať, že čo by teba zaujímalo. Chcel by si vedieť viac o tej odbornej stránke, že čo vlastne robíme z pohľadu e-commerce, lebo budeme my dokumentovať tú našu celú cestu, ako sme urobili ten e-shop, alebo ťa zaujíma, že ako vôbec začať podnikať, alebo ako začať online podnikať, alebo chceš nejaké osobnostné témy. Budeme točiť content na náš YouTube, tak kľudne mi daj nejaký feedback do komentárov, že čo by ťa vlastne zaujímalo, čo by si chcel vidieť na tomto kanáli, že čo je pre teba pridaná hodnota, že na čo si zvedavý. Lebo ja to môžem vidieť nejako, ty to môžeš vidieť úplne ináč. Daj mi to vedieť. Veľmi ťažko tu nájdeš iný tým, ktorý bude tak komplexný ako my. To si dovolím tvrdiť tak neskromne a na plnú hubu. OK, ideme teraz točiť. To som začal jak nejaký youtuber. OK, čaute, zdravím vás. No. Bem, čaute, to je go. Bem, go. OK, mám za sebou teraz ďalší pracovný blok. Budeme točiť nejaký content na naše sociálne siete, nejaký obsah, ktorý potom pošlem ďalej do týmu na spracovanie. Takže to bude ďalších, povedzme, cca nejakých 50 minút, možno tomu dáme, uvidíme. A potom neskôr sa už presunieme na obed, takže poďme na to. Ahoj, vítaj medzi nami. Tina je naša kreatívna tvorkyňa v Ecom Progress, ideme spolu na obed, aj tuto s Jimmym a keď vidíte v rámci Ecom Progress nejaké reklamy, top, výkonnostné kampane a tak ďalej, tak všetky asi v 99% prechádzajú rukami Tiny, ktorá to musí všetko schváliť. Takže veľmi podstatný človek u nás v Ecom Progress na tvorbu kontentu a tvorbu kreatívy, ktorá je dnes alfa omega. Pôjdeme do toho Soha na ten obed, nie? Na Laurínskej, dáme si... No, toto som chcel povedať, že ono, čo sa týka sociálnych sietí, tak ten content, ktorý aj teraz my začíname tvoriť a spúšťame, tak je strašne dôležité, že v akom si segmente. To keď si len robíš srandu a naháňaš čísla, to je dobré, ale ak máš nejakú rigidnú službu, proste 100 rokov, ktorá funguje, tak je to OK, lebo ten klient ťa nehodnotí na základe toho, aký si človek, ale vieš sa k nemu dostať skrz nejakú tú srandu a tak ďalej. Ale keď robíš v segmente ako my napríklad, že spravuješ niekomu peniaze, máš na starosti jeho rozpočet, jeho zárobok a tak ďalej, tak tam nemôžeš prísť, že hurá, robíme si srandu zo seba, lebo ty sa nejak pozicionuješ na tom trhu, proste máš nejaký pozicioning. Takže sranda super, všetko, ale ty potrebuješ pôsobiť seriózne. Nemôžeš potom prísť presne za klientom, ktorý robí 55 miliónov eur ročne a povie ti, že dobre, túto mám projekt, kde predávame 7 apartmánov, jeden stojí 1 200 000 a poďte to robiť, poďte to predávať, no tak tam si nerobíte piču, vieš, tam si nerobíte srandu zo seba a tam on ťa chce vidieť, mať tam seriózneho, transparentného partnera, nie takého, čo si ako robí sám zo seba srandu. Čo treba si vedieť urobiť zo seba srandu, ale je strašne dôležité v akom si segmente. Ak predávaš nejaké klasické služby, fakt, že ja neviem, k čomu tepuješ niečo alebo nejakú čistiacu firmu máš, tak tam si môžeš jasne robiť srandu a vyťahovať aktuálne témy typu Slejada a to Separ pomaloval niečo v Himalajách a tak ďalej. Ale ak robíš nejakú serióznu vec, tak asi by si to úplne... Je tam strašne tenká hranica toho, no. Keď si hľadaš potom klientov, ktorí sú seriózni a spravuješ im peniaze. Preto však asi finanční sprostredkovatelia, bankári a tak ďalej pôsobia seriózne, lebo robia serióznu vec, spravujú ti peniaze. Nemôžeš tam prísť neviem, nejakej vyťahanej mikine, že názďo. Však môžeš, ale hneď to o tebe akože nejakým spôsobom vypoveda. Takže my to teraz, keď to začneme robiť, tak to nerobíme za účelom naháňať si nejak čísla prvoplánovo, sa zviesť na nejakých veciach, ktoré sa momentálne dejú a sú aktuálne a sú už srandovné. Takže tak.
Tak dobrú chuť teda. Ideme si dať dobrý obed. Trochu pobrainstormujeme o tvorbe kontentu na naše socky, že v krátkom čase sa máte tešiť na veľa noviniek, podcast, kód výkonu, YouTube vlogy a chat. Daj vedieť, že čo by ťa zaujímalo. O čo by si mal záujem, o aký typ, druh kontentu. Ideme to tu spolu prebrať našou kreatívnou tvorkyňou Stinou a s Karemananom. No Tomáš, ja by som sa ťa teda rada spýtala, aké boli tvoje začiatky, lebo ja som vlastne nastúpila, už teda 10 rokov firma funguje, ja som nastúpila, čo je to 5 mesiacov, dajme tomu. Čo bolo pre teba možno najťažšie v tých začiatkoch? Začiatky, keď to zoberiem úplne, že od začiatku, tak ja som bol profesionálny futbalista, stalo sa mi zranenie a hovorím presne inak o tomto na našom podcaste, kde už je prvý diel k dispozícii, ale v skratke tie podnikateľské začiatky, začal som to s Davidom a s Michalom, čo sú moji kamoši z detstva. A vlastne začali sme inak s dropshippingom v Amerike, kde sme sa naučili robiť facebookovú reklamu a to bol trendček, ľudia to určite poznajú, Shopify, facebooková reklama, kombinácia, kupuješ veci z Číny, predávaš v Amerike, ideme. Takže tam sme začali, tam sme sa to naučili robiť a vyplynulo do toho, že potom vlastne sa nás ľudia začali pýtať, že čo robíme, ako to robíme, poďte nám pomôcť a celé sme to smerovali iba na e-commerce, na online svet, na e-shopy. A čo bolo najťažšie, čo je ťažké vo všeobecnosti v podnikaní je, podľa mňa, preklopiť úplne malú firmu, jednoosobovú SROčku na trošku väčšiu firmu. To je podľa mňa problém, lebo keď si sám robíš všetko, zháňaš si toho klienta, dodávaš mu tú službu, klikáš pre neho tie reklamy a tieto všetky veci ako keby robíte sami. Taký prirodzený vývoj, že začali ľudia prichádzať k nám a čo to vyladilo potom bola tá organizačná štruktúra, určite aj výrazným spôsobom. Stále to beriem, že my podnikáme už 10 rokov spolu a stále to beriem, že ako keby máme všetko pred sebou. Že všetky tie ciele, vízie, to, čo chceme dosahovať, čo tam ja vidím ešte, tak to sme nie ešte ani v tretine. Takže ja to verím tak, že vlastne stále sa nám to nepodarilo. Že máš ešte veľa pred sebou. Presne tak, že je to stále, že vlastne sme na začiatku ako keby. A tak dnes máš akože rôzne business modely, internetové, vieš. OnlyFans máš populárny, nie? Aj modelky, môžeš si nájsť akože akýkoľvek nejaký smer, že ktorým by si chcel ísť. Vidíš v tom nejakú príležitosť, že by si možno aj ty? Čo v OnlyFans? OnlyFans? Akože OnlyFans ako taký, neviem, nikdy som na tej platforme nebol, neviem si predstaviť, že by som si mal nájsť nejakú ženu, ktorej chcem platiť za to, Počkaj, máš priateľku, to ani nemôžeš však priznať. Hovorím, presne tak. Neviem, však ako nesúdim tie ženy, ktoré to robia za účelom zisku, však lebo nepoznám ich osudy a tak ďalej, ale úprimne, ak by toto robila moja dcera, ktorá má teraz 2 roky a keď bude dospelá a jasné, že neviem, ako sa to vyvinie, ako ja ju vychovám a nevychovám, aká bude, nebude, kde ju osud zavedie, ale ak by toto robila, že by predávala svoju intimitu, tak by som to bral ako extrémne zlyhanie mojej role otca a extrémne zlá výchova. Podľa mňa, že 90% minimálne žien, ktoré robia takéto veci OnlyFans, že 95% prípadov podľa mňa zlyhali rodičia a určite otec, mužský vzor. Buď má, áno, že nejaké traumy z detstva. Buď tam nebol, presne, alebo zlyhal, alebo bol zlý na tú matku, lebo takto, že ja o tom síce pekne hovorím, ale mojou úlohou ako otca je mojej dcére vysvetliť, si má vážiť svoju intimitu a keď ju bude zdieľať s iným chlapom, tak ten chlap kurva musí za to stať. Nemôže to byť tak, že, alebo nemalo by, že túto za pár korún, neviem koľko sa za to platí, za 5 eur vlastne môže na mňa pozerať celý svet. Ako keby aj taká tá sebaúcta, že... Presne tak, a to je zlyhanie. A potom vštepuješ tej svojej dcére, že si má vážiť samú seba. Presne tak, a to je zlyhanie mužského vzoru, preto si myslím, že tí otcovia tam chýbali, ale to mojou úlohou nie je, že o tom rozprávať, ale presne ona reflektuje a pozerá, ako sa správam k mojej partnerke, k jej mame. Aj keď sme sa bavili, že za každý fuck up vlastne tvojej dcery v budúcnosti môžeš väčšinou ty, čo je inak hrozné. Takže dávaš si teraz veľký pozor na to. Snažím sa, určite urobím obrovské chyby a zasejem jej to niekde inde, ale hovorím, že ak by sa niečo takéto stalo jej, tak by som to bral ako extrémne moje zlyhanie proste vo výchove. Jak AI modelky. Vidíš, AI zoberie prácu teda im asi. No inak áno, to je ale pravda. Prepáč, ako si to chcela povedať, tú myšlienku, že možno tí ženy ako keby vidia vidinu tých ľahko zarobených peňazí a myslia si, že je to nejaká skratka. Takže možno, nie je to možno chyba rodičov, ale potom už je to na ich triko. Ale ak sú šikovné a vedia tvoriť dobré veci, vedia tvoriť content, ale nie tento akože pre dospelých, tak nech sa ozvú kľudne. Zavoláme ich na pohovor. Chcete ísť na tú kavičku ešte? Ako chcete, môžeme. Poďme, zoberiem ja niečo mojej partnerke, nejakú dobrodku.
zoberieme nejakú picku. Tuto je výborná pekáreň Kruh. V sobotu ráno, tuto je jedna a druhá je ešte nie na Bajkalskej, ale na, no ako je Polus na tej ulici, neviem teraz, ako sa presne volá. Doplníme do popisu. Áno, a tam je vždy každú sobotu plnka, je to tam také príjemné, akurát je tam malý priestor na sedenie, to je aj tu, ale inak majú tam výborné vecičky, takže poďme si dať niečo dobré. Topka. Berem domov. Moja Majka sa poteší. Dobre, Tak ja sa s vami rozlúčim, ďakujem teda za pozretie a vidíme sa na budúce. Dajte nám odber a like. Mojej YouTubeovej kariéry. Dobre, díky moc. Ahoj, však Čaute, sa vidíme chalani, zajtra na čaute. kole. Jasné. Pomeriť ešte auto. Si myslím, že ešte nekončíme tento deň, ale fajn deň. A uvidíme však, ako nám to pôjde. Je to nejaký prvý vlog teraz, takže uvidíme, že či nás to vôbec nás bude baviť a nebude baviť a vás či to bude baviť. Spomínal som, že robíme aj ten podcast, tak kľudne napíšte, že kto by vás zaujímal v podcaste. Je to kód výkonu. Moja predstava je taká, že si tam chcem volať ľudí a rozoberať s nimi nielen úspech, ale skôr tú cestu, že tie akčné kroky, ten denný ich režim, že čo presne robia, ako sa oni správajú v tom výkone a teda. Čo trúbiš, ty chuj, však kam mám ísť, akože však sú tam one, čo trúbiš? Mám mu ukázať fakíra? Vidíš, teraz som zastavil svoje ego, aby som mu neukázal niečo škaredé. No a toto sú chvíle, kedy nádych, výdych, pracujem so svojím egom. To nedávaj. To môže byť zároveň aj terapia, to bolo nejaká moja vlastná. Vyhodím nášho karemanana a idem domov, jasne, venovať sa dcere, partnerke, do večera. Mala pôjde okolo nejaké 7:30 spať a potom ešte budem riešiť znovu prácu, čo som nestihol. Takže vidíme sa niekedy na budúce. Mal by som si vymyslieť ešte na záver nejaké posolstvo, ktoré budem vždy hovoriť, nie? Že dobre, čau.